Vystúpilo aj divadlo teatrálnej skratky, kde sa ľudia mohli dozvedieť o živote maliara Teodora Kostku Čontváriho. Veď už v škole ma považovali za blázna. Kým ostatné deti sa učili mená kráľov, tak ja som počúval, ako rastie tráva a ako dýchá obloha. Keď som raz na hodine povedal, že svetlo nie je iba fyzický jav, ale že je to duchovný pohyb, tak sa mi smiali. V podstate Teodor Čontvári Kostka je považovaný za najväčšieho maďarského maliara a pritom narodil sa v Sabinove a 10 rokov žil v Spišskej Novej Vsi a ja mám stále pocit, že na Slovensku nie je celkom docenený. A aj v tomto meste, kde teda strávil 10 rokov a kde mal aj takú tú veľkú víziu, že sa rozhodne maľovať, tak ako si na ňo zabúdame a podľa mňa ani o ňom nevieme. Aj v písme sa napríklad píše, že kde si najviac uctia proroka, nie vo svojej vlasti, a presne takto dopadlo aj u neho, že vlastne na Slovensku nemal veľký úspech, ale uctili si ho vlastne v zahraničí, kde sa stal veľmi známym. Že začal maľovať ako pomerne starší, ako 40-ročný, hoci vlastne maliari už začínajú maľovať od detstva alebo od začiatku. Robil také pomerne obrovské obrazy, 10x10 metrov, a on sám hovoril, že to nie sú obrazy, ale že sú to jeho vízie. No a keď ho neprijali vlastne v Paríži a v Budapešti, keď tie jeho výstavy, tak dalo by sa povedať, prepadli, tak prestal maľovať a začal skôr písať také skôr filozofické alebo teologické traktáty. Takže keď sa v tej hre hovorí, že keby sa narodil pred niekoľko tisíc rokmi, mohol by byť prorokom, tak naozaj on sa ako taký prorok správal v tom období 19. storočia. A teraz